Ahojte priatelia, dnes tu máme opis požerku ďalšieho škodcu, ktorý sa nazýva podkvorník ovocný Scolytus rugulosus. Je to polifágny druh a napadá ovocné dreviny. Imago je veľké zhruba 1,5 až 3 mm, dosť variabilné vo veľkosti a napadá oslabené ovocné stromy, najmä takých tenších dimenzí, také konáre alebo tenšie kmienky. Tu máme napríklad jabloň a tie samičky na tom oslabenom materiáli vyhrízajú po oplodnení takéto pozdĺžné materské chodby, široké do 2 mm a dĺžky 1 až 4 cm. Po stranách kladú vajíčka a následne už potom larvy prerušujú ďalej tie vodivé pletiva. Toto máme trošku očistené, inak to vyzerá približne takto. Je to celé vyžraté a upchaté drvinou. Následne sa larvy zakuklia asi takto v dreve, asi na dĺžku svojho tela. No a potom tie výletové otvory sú pomerne husté a priemeru asi 1,5 mm. Tu máme porovnanie. Ešte na tých požerkoch sa často vyskytujú takéto akoby priečné chodby, podobné materským chodbám podkvorníka dubového, o ktorom už máme video. Nikde som sa nedočítal, čo to je, ale pravdepodobne si myslím, že tá samička vykoná pred tým, ako tvorí tú materskú chodbu, takúto, tak vykoná ako keby zrelostný žer, kde ešte možno zosilnie. Pretože určite to tvorilo imago. Tu máme aj dôkaz na podstate odlúpnutej kôre. Tu máme uvinuté potom to imago. A tu je tá riečná chodba. Takže pravdepodobne zrelostný žer, ale toto som si nie istý. Ani sa to nikde v literatúre nepopisuje. Potom ešte na tej časti kôry takto vyzerá tá materská chodba. Čiže tu máme dreve a tu máme, ako to vyzerá na kôre. Ďalej tu na ukážku máme napríklad marhulu napadnutú. Ozaj z tohto vyleteli stovky kusov tohto druhu. A tu máme ešte na ukážku slivku. Taktiež tie krátke materské chodby. Tuto pravdepodobne ten zrelostný žer. A opäť chodby, z ktorých idú larvové chodby. Vidíme, že toto je otesané ďatlom, čo je teda veľmi častý jav, najmä teda v zimnom období. Nám to ďatle takto pekne ukážu, že ktorý strom alebo konár je napadnutý. Teda dokáže napadnúť aj takto hrubý materiál, hrubý ako prst. Veľmi podobný je podkvorník slivkový, Scolytus mali, o ktorom si taktiež pripravíme video. Ešte pre zaujímavosť sa uvádza, že tento druh je aj škodca plodov marhule v Turecku. Má 1 až 2 generácie do roka v našich podmienkach, záleží teda od podmienok, a prezimuje larva. Čiže ešte raz, je to sekundárny škodca, ktorý napadá oslabené stromy, či už suchom, zlou výživou, nejakého stresu z nedostatku vody, alebo majú hubové choroby, tie dreviny a tak ďalej. Čiže to bol opis požerku podkvorníka ovocného Scolytus rugulosus. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.